Vyprošťovák, ranná poobedná show Rádia Rapeš. Zdravím poslucháčov Rádia Rapeš. Moje meno je Marta a ja vás vítam pri relácii Vyprošťovák. Dnes ako druhý moderátor je tu so mnou Peťo. Čaute. A v technike samozrejme Matúš. Prajem pekný štvrtkový večer. Dnes to bude špeciálne vysielanie, pretože ako ste zvyknutí, prinášame vám rôzne infošky a čerstvé novinky, ale dnes sme si sem zavolali špeciálneho hostia, ktorý nám povie niečo o podujatí, ktoré sa bude konať v Žiline. Je to Startup Weekend a je tu s nami Daniel ako spoluorganizátor tejto akcie. Ahojte, Daniel, teší ma. Mám sa predstaviť viac. OK, takže som spoluorganizátor Startup Weekend Žilina. Je to dobrovoľnícky tím, robíme to vo voľnom čase, ale je to jeden z najväčších hackathonov na Slovensku, tu na v Žiline, 11. rok sa to už koná. A práci sa venujem práci, takže technologické týmy budujem, takže mám blízko aj k tomu hackovaniu a teda Startup Weekend, o ktorom sa budeme rozprávať ďalej, že čo to podujatie, aký má formát, ako sa tam viete dostať, čo sú vlastne dôvody, že by ste tam mali ísť, tak bude už budúci víkend, začne piatok večer 18. a bude trvať vlastne do 20. Oktobra, nedeľa večer, keď skončí záverečnými prezentáciami, to si všetko povieme, Siemens Mobility Centrum, krásny priestor, najnovšia kancelárska budova v Žiline. Presne tak. A pre tých, ktorí tam nikdy neboli, alebo si aspoň nevedia predstaviť, že kde to je, tak sa to nachádza za Kauflandom. Tak ako Daniel povedal, bude to nie tento víkend, ale ten budúci. A čo to je, o čom to je a prečo by ste tam mali prísť práve vy, zistíte o chvíľu. 11. ročník Startup Weekend Žilina, podujatie, ktoré sa koná budúci víkend a bude sa konať v Siemens Mobility Centrum. S nami je tu dnes Daniel ako spoluorganizátor tejto akcie a máme na teba pár otázok, respektíve potrebujeme povedať našim poslucháčom o viacej informácií, pretože poďte do mňa. Určite sa zaujímajú aj o takéto akcie, pretože naozaj na univerzite sú takí študenti, ktorí sa snažia budovať si aj svoj nejaký biznis, svoj nejaký nápad. A teda základná otázka asi, o čom podujatie je, aký je zámer tohto podujatia? OK, ja ešte možno poviem k tomu, čo si hovorila to, že je vlastne nejaké spektrum študentov na celej univerzite a to je úplne v poriadku. A čo my sa vlastne snažíme a že prečo aj sme tuto v tom u vás, v Rapeši, v študentskom rádiu a prečo vôbec robíme ten hackathon je, že vlastne, aby v Žiline ľudia, ktorí majú ambíciu robiť svetové veci, tak mali priestor, mali svoj nejaký network, aby sa tu vedeli stretávať, aby vedeli, že vlastne aj odtiaľto vedia robiť proste také veci, ako vie robiť niekto v Silicon Valley. Hej? Možno je to trošku zložitejšie, ale ako keby nie je to také nedosiahnuteľné, hej? Že nie sme niekde na opačnej strane sveta, dnes ten svet je brutálne globálne prepojený a keď sa poznáš s tými správnymi ľuďmi, tak vedia ti vlastne veľmi otvoriť oči, čo všetko sa dá. No, dobre. A teraz idem odpovedať na otázku, ktorá znela, že čo to je za podujatie. Je to hackathon. Som sa tak do tej vízie teraz vžil, ale je to hackathon, to znamená, že 54 hodín tam ľudia makajú, prídu vlastne v piatok večer. Piatok večer odprezentujú ľudia, ktorí majú nejaký nápad, ten svoj nápad. Tí, ktorí nemajú nápad, tak tí sa väčšinou potom pridajú k niektorým tímom, ktoré sa sformujú okolo tých ideí. Je to takto akože nedá sa to úplne, že veľmi dobre predstaviť, kým to človek nezažije. Je to veľmi dynamický, energický proces. Teraz nám to facilituje, ako keby, že tým celým podujatím sprevádza jeden chalanisko zo štátov, Nathan Mintz, ktorý je vlastne certifikovaný facilitátor toho Startup Weekendu. Ten Startup Weekend je globálna značka, začalo to niekedy v 2007 v Koloráde a je to vyslovené, že komunity organizujú tieto hackathony. Nestojí za tým, akože áno, sú tam firemní partnery, ale nie je to, že nejaká firma to má v náplni práce, hej, alebo nejaká organizácia. Je to fakt, že robíme to po večeroch cez víkendy, občas sú to nervy, ale
ale je to pre nás také akože dobrovoľníctvo, že niekto rád šmirgluje dosky a natiera ploty, hej, a my robíme niečo iné. A to nechcem povedať, že tamto je zlé, hej, že každý má to svoje. No, takže od momentu, už ako sa poskladajú tie týmy, tých účastníkov len pre ilustráciu býva 60 až 80, takže viete si tam naozaj vyskladať ako keby tým ľudí, s ktorými robíte. Je to mix ľudí, ktorí vedia marketing, sú tam nejakí dizajneri, sú tam nejakí programátori, tých býva akože najmenej, hej, ale dnes už aj bez kóderov viete digitálne produkty robiť. Plus, nie je to len o digitálnych produktoch. Mali sme tam nápady ako ekočističky, podobné veci, kde potrebujete vymysleť nejaký biznis plán, hej, že kto sú tí vaši zákazníci, ako sa k ním dostať a tak ďalej. Na toto všetko ešte v piatok všetci účastníci dostanú workshop. Hej. Ten bude robiť tiež ten Nathan Means a to je vlastne workshop, ako tú svoju ideu nejako zmapujete do krokov, ktoré potrebujete zrealizovať za ten víkend. Hej? A potom už len robíte. Potom sobotu je ešte ďalší workshop, ako máte prezentovať alebo vytvárať prezentáciu toho vášho produktu pre investorov. V porote máme dvoch partnerov z Venture Capital fondov, takže teoreticky viete dostať aj investíciu. Je to 0100 Ventures a Crowdberry. A potom je tam vlastne Táňa Ondrejková z Pelikanu, ktorá je tiež angel investorka. A máme ešte Rásťa z Siemens Mobility Centra, ktorý vlastne má na starosti celé toto inžinierské centrum v Žiline. A kto je piatý, čo si teraz nespomeniem, musel by som sa tu pozrieť niekde, ale aby som nezdržal. Takže sú tie dva workshopy, popri tom sa vlastne stále maká a v nedeľu na konci tie týmy, ktoré to dokážu, tak prezentujú tým tej porote odbornej tie svoje nápady a tá vyberie troch najlepších. Hej? A formát prezentácií, čo je ešte zaujímavé, tak tie prezentácie na začiatku majú minútu. Hej, ty máš len minútu na to, aby si povedal, že čo chceš robiť, akých ľudí potrebuješ. A na konci sú to 4 minúty plus 3 minúty otázky poroty. Takže je to akože riadny hardcore, ale ľudia sa tam akože fakt naskillujú. Hej, že za tých 54 hodín, tým, že je to také intenzívne a máka sa tam, tak ľudia veľakrát tam získajú skúsenosti, čo inde by proste nezískali aj za týždne možno. Chápem. Rozumiem. Ja som mala prezentovať svoju bakalárskú prácu za 15 minút a to som to musela 2 hodiny trénovať, aby som všetkých tých, ja neviem, koľko som mala, 60-70 strán, dala za 15 minút. Neviem, či by som celý projekt dala za 4 minúty. Každopádne wow. A to si mi v podstate zodpovedala aj moju druhú otázku, že ako to bude prebiehať. Ale poďme sa vrátiť ešte k tej prvej, že aký je vyslovene, že zámer toho podujatia. Že čo tým ľuďom akože chcete dať? Úplne taký... Hej. No, to je dobrá otázka, lebo jak som aj popisoval ten priebeh, tak som zabudol alebo nie, že zabudol, ale v tej stručnosti som nespomenul veľmi kľúčovú vec, ktorá za nás je akože jedna z najväčších tých pridaných hodnôt toho podujatia, a to sú mentori. Hej, sú tam ľudia, ktorí sú vlastne, majú firmy, sú právnici, sú marketéri, ale naozaj úspešní. A títo ľudia tam prídu a tiež dobrovoľnícky my potom z nejakého partnerského, čo vyzbierame, tak im hradíme akože ubytovanie a cestu niektorým, ktorí chcú, a niektorí vôbec nechcú vôbec nič a nechcú žiadnu výplatu. A títo ľudia tam vlastne mentorujú, dávajú spätnú väzbu na tie idei a na ten rozpracovaný proces tým účastníkom. Takže v podstate, keď si to predstav, že ty tam prídeš a máš business consulting zadarmo od nejakého riaditeľa firmy, ktorý je expert, ja neviem, v salese, ktorý je expert v marketingu, jak som spomínal, v práve, hej, alebo v tom, ako proste ričnú čo najväčšiu ako keby počet používateľov. Hej. Máme tam ľudí, ktorí majú vlastne úspešné startupy, ktorí má 1 000 000 ročnú revenue, kde prepájajú rôzne AI tooly, hej, a na automatizáciu. A vlastne títo ľudia prídu a tým povieš, že čo robíš, ako nad tým rozmýšľaš, a oni ti povedia, OK, že dobre, ja mám skúsenosti, že toto funguje, že toto nefunguje. Hej, že nasmerujú ťa, pomôžu ti. A to je druhá vec, ktorá ti vlastne za tých 54 hodín si
schopný ako keby tú ideu posunúť fakt, že budeš na konci brutálne prekvapený. Hej? Že vďaka tomu, že intenzívna práca, tím a tento mentoring. No a ostatné veci, a teda, aby som tú tvoju otázku zodpovedal, tak je to ako keby taký, že entrepreneurship hackathon. Hej? To znamená, že ide tam o popularizáciu podnikavosti. Áno. A preto tam ľudia majú tie workshopy a potom druhý cieľ je prepájať ľudí, vytvárať komunitu, ktorá potom nejako ďalej žije v tom ekosystéme. A samozrejme, akože ideálne by bolo, keby sa nám podarí vybudovať tu nejaký ale že vznikne z toho takzvaný unicorn startup, niečo, čo má miliardovú valuáciu. A napríklad svojho času sa konal aj bratislavský startup weekend. Teraz v celom Českom Slovensku sme zostali už iba my v Žiline. No a z bratislavského startup weekendu napríklad vzýšlo Slido, ktoré kúpilo Cisco. Áno. A vznikol tam aj Startup, ak poznáte tú sieť vlastne online. Hej? Takže Veľmi dobre a okay. veľmi ju využívame. Podľa mňa aj väčšina študentov ju sleduje pre rôzny obsah a informácie. Každopádne ďakujem. Mentorov sme trošku načrtli, ale o tom, ktorý a aký sa dozvieme už za chvíľu. Pred chvíľou sme sa tu rozprávali o mentoroch, no a teraz by sme si ich mohli vlastne aj predstaviť a pozrieť sa na to, kto sú. Aké osoby tu môžeme vlastne očakávať na tomto startup víkende? Veľmi dobrá otázka. Tých mentorov bude asi 18, akože občas sa stane, že nejaký vypadnú a ono to funguje, ešte dám nejakú tú matematiku, že príde 80 účastníkov, väčšinou vyhodia do éteru nejakých 25-30 nápadov a z tých 25-30 nápadov sa, ja neviem, že 12 až 14 robí. Na tých sa robí cez víkend. Zopár niekde sa zistia, že ja neviem, ten tím nefunguje, že nevedia sa dohodnúť, ale väčšinou na konci minimálne nejakých 12 sa prezentuje. No a je tam, takže tých 12 tímov je a potom tí mentori chodia v nejakých skupinkách po 4 alebo niečo také a vlastne najskôr všetci si prejdú všetkých a potom už individuálne si tí týmy môžu volať, že presne my chceme takéhoto človeka, hej, že ktorý je odborník, ja neviem, na produktový manažment alebo sa vyzná v architektúre softwarových systémov a ako to robiť, hej, takže sú tam takíto ľudia a keď vlastne hovorím o tom projektovom manažmente, tak je tam jedným z mentorov je Milan Steskal, ktorý on robil kedysi aj mental health aplikáciu, ešte dávno, predtým ako to bolo v mode a dnes vieme, že tu je deň duševného zdravia, ne? Takže to je taká symbolika. No a on je teraz ako keby, že product director v Dynatrace, čo je vlastne taká veľká rakúska firma. Hej? Že veľmi skúsený človek, ktorý aj mal startup, teraz síce robí v korporáte, ale pozná vlastne obidva tie svety a má veľa skúseností. Hej? A aj z regulovaného odvetvia, ktoré nie sú jednoduché. Veľakrát tam ľudia majú nápady, ktoré sú práve v regulovaných odvetviach, jak je zdravotníctvo, hej, alebo financie. Potom je tam Peťo Utekal, ktorý je vlastne founder aj šéf technológií AI Apply. To je v zásade taký tool, ktorý predáva sa hlavne v Amerike. Robia na tom, nechcem zavádzať, myslím, že necelý rok a už dosiahli miliónovú revenue ročnú, hej, že dokážu vlastne na tržbách, ale nie sú zákazníci Slováci, obviously. Áno. Hej, že je to Severná Amerika. No a oni sú v podstate na to dvaja, alebo traja, plus majú nejakých part-time ľudí, čo im robia nejaké partikulárne veci. A títo traja ľudia robia vlastne komplet celý produkt, aj akože technológiu, aj marketing, aj návrh, aj tie kopička, takže on je brutálny. Hej, a vlastne on je taký ten typ, že skúšal rôzne nápady, hej, a že OK, vyskúšam toto, dám tomu 2 mesiace, zistíme, či to má trakciu, či to vieme predávať a nie, zarežeme to, ideme skúšať inú vec. Hej? A takto sa dostali k tomuto. A on je vlastne odborník na technológie, ale v zásade tým, že sú taký veľmi malý kompaktný tím, tak vie hovoriť o všetkom, čo sa ich týka. Oni sú vlastne end user, digitálny produkt.
Potom je tam Pavel Čobírka z Eastern Market, oni sú vlastne consulting firma pre startupy, produktové stratégie. Hej. Je tam Tamara Gončarová, ona je zase expertka na sociálne siete, na marketing digitálny. Personal brand. Hej. Je tam Richard Fekete, špecialista zo Slovenskej sporiteľne, lebo Slovenská sporiteľňa, neviem, či viete, ale oni majú vlastne taký startupový program a veľmi sa akože venujú podpore nových začínajúcich firiem, nielen podnikateľov, ale vyslovene akože majú nejaký vlastný kvázi VC fond a majú tam na to ľudí, ktorí poznajú tie typické problémy, hej, že ľudia si neurobia tie základné počty, nepremyslia toto a on vás vie perfektne nasmerovať napríklad, hej, že tuto máte nejaké ako keby slepé blind spots, jak sa to hovorí, na ktoré nemyslíte, ale my vieme, že ľudia na ne narazia často a tam to stroskota. Hej. Je tam Joanna Frinku, ktorá je z Rumunska, šéfka technológií jedného fintechového kryptostartupu, niečo, hej, takže zase sú tam financie, regulované odvetvie, produkt, technológie. Môžem pokračovať, nemusím, povedzte mi. Perfektné, ja si myslím, ja už teraz tam chcem ísť. No, áno, ale zase nás počúvajú hlavne študenti a ty si naozaj vážia ten svoj čas. Tak prečo by si mal, ako by si im odporúčal, prečo by sa mali zúčastniť tohto podujatia? Čo im to môže naozaj dať? Áno. To je veľmi dobrá otázka a poviem ti, že rovnako vlastne ako tí študenti, títo ľudia si ešte viac vážia svoj čas a vlastne to je brutálne, že oni tam idú. Ide tam napríklad, neviem, či poznáte Go Big Name. To je taká brandingová agentúra, asi najväčšia na Slovensku, Mišo Pastier, že oni robili brandingy alebo rebrandingy veľmi úspešným firmám, ktoré potom expandovali do zahraničia alebo aj na Slovensku. Tak ide tam spoluzakladateľ, partner, hej, z tejto firmy. No a teda, že prečo? Hej? Že keď si vážia svoj čas a chcú sa posunúť, ja neviem, že v myslení a v tom, že koho poznajú, lebo s týmito ľuďmi, keď oni sa tam ako keby budú mať niečo, čo dáva zmysel, tak tí ľudia sa potom budú s vami baviť, vás už budú poznať. Za normálnych okolností k ním sa vlastne nedostanete. Hej? Akože, alebo veľmi ťažko. A to nechcem hovoriť, že ako keby ste prišli za nimi, že daj mi hodinu konzultácií, tak to dostaneš taký price tag, že forget it. Hej? Takže už len toto je vlastne tá brutálna value pre ľudí, ktorí chcú získať skúsenosť, chcú sa naučiť o tom, ako funguje nejaký biznis. Hej? A že ako vlastne celý ten proces zrýchlený, vytváranie nejakého startupu alebo overovania customer validácie tej idei. A veľakrát aj sa naučia, že rýchlo chcú zlyhať, hej. Ďalšia vec, hej, také komoditné veci, poviem tričko. Budeš mať tričko, stará víkend Žilina. A v rámci ceny tej vstupenky, ale my sme si povedali, že budú tu nejaké v súťaži, v Rapeši, takže môžete, potom uvidíme, ako to vypalí. Dúfam, že nesľubujem niečo, čo nebude nakoniec. Tak v rámci ceny tej vstupenky, ktorá je ale akože ozaj symbolická, máš v podstate na celý víkend zabezpečený priestor, kde môžeš pracovať. Je tam strava, hej, že ty sa nemusíš o nič starať, máš tam technické zabezpečenie. Už len to, že vlastne keď tam prídeš ty bez tímu, tak sa pridáš nejakému tímu. Zasa spoznáš ľudí, hej, ktorí, ak toto podujatie ťa zaujíma, tak oni budú asi podobná krvná skupina. S nimi môžeš fungovať do budúcnosti. Hej. Čo sú tam ešte veci? Tie dve workshopy, hej, samotné, že ten lean canvas mapping a to how to pitch, hej, to je takisto niečo, za čo by si za normálnych okolností platil, hej, bude to tam vlastne ten means, ktorý bude facilitátor a ktorý bude robiť ten workshop, tak on má akože cenovka jeho workshopu je že $2000, hej, na hodinu. Okay. Hej. Takže ako keby, že je tam brutálna value, ktorú tam tí ľudia prinesú a budú zdieľať s vami skúsenosti. A môžete to vyhrať, získate ceny, môžete rozbehnúť reálne možno, že biznis, lebo v rámci tých cien je vlastne poradenstvo potom od firiem, ktoré už robia digitálne produkty. Hej, že oni zasa sa budú s tou
tomu s vami venovať ďalej. Hej. Takže nie je to také, že to zakape, ale keď budete chcieť reálne, vy ako víťazi hlavne, máte zjednodušenú pozíciu, lebo máte tam vlastne strašne veľa nejakého poradenstva od tých partnerských firiem. A sú tam aj nejaké vecné ceny asi. Lízatka, tak vieš, máte zápisničky. Jasné, chápeme. Whatever. OK, takže myslím si, že to môžeme zhodnotiť tak, že pre študenta, prečo by tam mal ísť, tak je preto, lebo môže ušetriť a takýchto ľudí, neviem, či by si vedel zo študentskej brigády zaplatiť. Každopádne, kde môžu lístky zohnať, aká je ich suma a kde sa môžu dozvedieť viac, sa dozvieme my o chvíľu. Verím, že ste stále tu, že nás stále počúvate a že tak ako ja chcete ísť na tento event, ale ešte tu mám takú otázku, respektíve, aby si predstavil takú situáciu, lebo nás počúva napríklad aj veľa prvákov. A teraz si predstav, že ja by som bola taká prváčka, v podstate som nastúpila 3 týždne dozadu na vysokú školu, ešte neviem čo, ja, kde, som vlastne zmetená ešte z celého systému a Rápež mi odprezentuje takýto brutálny event. Má zmysel aj pre mňa tam ísť ako takú prváčku a že bude to aj pre mňa prínosné, ak hej, čím? No, čím, to by som sa asi opakoval, hej, že sú to tí mentori. Áno. Je to tričko. Jasné, je super. To super jedlo, máš, vždy sú tam Red Bulláci, vieš, káva, čaj, furt všetko môžeš. Ale ako keby, že lebo tú value sme si povedali, hej, tá je identická. Ale teraz povedzme, že či to dáva zmysel pre teba. A za mňa, že je to o tvojej ambícii, že ak máš ambíciu a chceš akože prekonať svoju komfortnú zónu a cítiš sa, že v budúcnosti by si chcela možno podnikať, hej, alebo rozbiehať nejaký vlastný biznis, alebo minimálne byť v nejakej také pozícii, kde viac veci pušuješ, ako že si viac aktívna versus pasívna. A to samozrejme aj prvákov sa týka, že, ktorí majú takéto nejaké charakterové traity, tak si myslím, že je to pre teba. Hej? Ale že ideš tam s tým, že aj keď v zásade, keď vieš len googliť a si schopný ako keby si spájať veci dokopy, a robiť nejakú prácu s datami, tak vieš už pomôcť tým tímom, hej? Lebo tam sa robí väčšinou nejaký market research, skúmate si konkurenciu, robiť nejaké grafy a tak ďalej. Hej? Takže v zásade nemusíš byť programátor na to, aby si... Alebo, čo tam bola taká haluška, tak boli tam chalani, ktorí robili ako keby, že saunu, takú akože domácu saunu, že oni ti ju poskladajú, ty si ju dáš na záhradu a mali taký akože produktový dizajn a oni si donesli najskôr dokonca si nejak ručne urobili taký model toho, hej? Som si potreboval akože vedieť strihať papier a lepiť. Hej? Takže akože je tam, že keď si open-minded a chceš makať a mať aj fun, hej? Určite tam je veľa takých momentov, že sa zabavíš, tak vieš, je to pre teba. Hej. A chceš poznať nových ľudí. Potom, vieš, ja neviem, povedali, že potrebujú 3D tlačiareň, nech to vytlačia profesionálnejšie na prezentáciu, no tak sme im zohnali 3D tlačiareň, hej, alebo oni sami si to, ja už neviem. Čiže ani tak nejde, akože samozrejme, že ide o nejaké vedomosti, ale ani tak, lebo tak ten prvák je samozrejme ešte z nejakej strednej školy, čiže ešte z toho systému školského, že potrebuje teda toho veľa vedieť, aby vlastne niečo mohol robiť, plus sa to do ňoho hustia, známky a tak ďalej. Čiže nebojte sa aj vy prváci, čo nás počúvate, ak máte v sebe nejaký chtíč, ak ste aktívni, toto je podujatie pre vás, takisto pre všetkých, ktorí chcú niečo rozbehnúť, tak ako nám Daniel povedal, a určite vás teda zaujíma, aká je cena lístka a kde ho zoženiete. No, výborná otázka. K lístku sa prekliknete cez Startup Weekend Žilina.sk Startup Weekend Žilina.sk by sme boli toto, hej. Ale Google by vás nasmeroval a zároveň na Instagrame, na Facebooku, na LinkedIn. Máte LinkedIn? Ako je to u študákov? Sú študáci na LinkedIne? To ma zaujíma. Nám to v kuse odporúčajú na prednáškach a aj na cvikách, tým, že ja študujem manažerský odbor, takže u nás je to taká povinnosť, ale ja ho stále nemám. Ja som v podstate v najbližších mesiacoch na ňom, teda pracujem aktuálne na ňom, ale teda v najbližších mesiacoch by mal ísť von, pretože tiež mi to bolo odporúčané jedným našim docentom s tým, že teda už mám za sebou bakalárskú prácu, že už si tam viem aj nejakú svoju kvázi publikáciu dať. Super. Doteraz to bolo
pre mňa Dobre, také, že čo okay, tam bude mať okay, fotku okay. a rek. Jasné. No, to ma len tak zaujímalo, že vlastne, že či napríklad vás vieme chytiť na LinkedIne, alebo skôr zostávať stále ešte na tom Facebooku, Instagrame a tak ďalej. Instagrame. Asi zatiaľ najviac, ale hovorím práve, že podľa mňa títo aktívni ľudia budú mať aj túto sociálnu sieť. Super. No a tam všade sú vytvorené podujatia, ktoré keď si tam aj dáš hľadať v rámci tých platform Stará víkend Žilina, tak sa preklikneš na lístky sú na Tutut, sa predávajú a študentský lístok stojí 15 €. Keď sa niekde popozeráš na okolo, možno, že nájdeš aj nejaké zľavy, lebo tí naši mentori, oni často majú ako keby nejaké možnosť rozdať nejakú zľavu na lístok, nejaké zľavové kódy. Takže zvlášť na LinkedIne oni veľakrát ako keby pošerujú, že idem na Stará víkend tam mentorovať, ak chceš sa so mnou rozprávať, ma stretnúť alebo požiadať ma o radu, tak kúp si lístok a môžeš použiť tento kód. Hej? Rozumieme. Takže to len taký tajný tip, že možno sa dá ešte ušetriť aj na tej cene, čo poviem teraz. A tá cena je, že 15 € pre študentov a potom pre pre neštudentov je 30, hej, pre neštudentov je 30. Každopádne, že pri tej cene a tom, čo som hovoril, hej, že keď si zoberieš už len, že nemusíš tam riešiť vôbec jedlo celý čas, čo je akože najposlednejšia vec, tak akože to je úplne že symbolická cena. Nič. Áno. Super. A aké sú tie sociálne siete, keď už teda cez ne vedia získať ten lístok? Aké sú sociálne siete? Aké má názov? Všetko Stará víkend Žilina. Nájdeš to úplne jednoducho. Hej, že Facebook, LinkedIn, Instagram. Stará víkend Žilina. Dokonca ešte sme aj na X-ku, historickom Twitteri. Áno. Ale tam je to mŕtve, pretože ten je už mŕtvý celý, takže tam neobhospodarujeme. Chápeme. OK, takže Instagram, Facebook, LinkedIn, po prípade teda Google, ja si myslím, že to je taká prvá skúška, že keď či si vedia zohnať lístok a vygoogliť ho pre týchto aktívnych ľudí. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel, Daniel. Bolo to naozaj super ozvláštnenie tejto relácie Vyprošťovák. Sme teda veľmi radi, že si prišiel. Dúfam, že naši poslucháči využijú túto možnosť ísť na takýto víkend, pretože ja by som išla, že hneď a normálne, že aj teraz a rovno, že zajtra nech to začne. Ale začína to teda až budúci víkend 18. až 20. októbra. Miesto ešte raz Siemens Mobility Centrum. Je to teda za Kauflandom v Žiline. 11. ročník Startup Weekend. Ďakujeme ti, Daniel. Rado sa stalo a my ďakujeme za priestor a aj za skvelé otázky a teda dúfam, že niekto z vás, ktorý nás počúvate, alebo aj tu, čo sme, tak sa vidíme. Pekný Budeme deň. veľmi radi.